To keď ste chodili s Word editom proste po Minecrafte a ste tam mali nastavené, že nulu a proste mali ste také tor kladivko a ste tým označovali a to, čo ste označovali, zmizlo. Táto také gumy boli veľké. No aj kedy chodia po chodníku a mizne im chodník, proste takto gumujú. Strašné toto bolo, strašné. Ledva rozprávali, koktali, každá druhá sa zajakávala, lebo proste zajakáva sa, chápeš, keď už dostane 450 dzigov do hlavy. A neskutočné gumy to boli. Takú mať doma, to normálne sa bať, ja neviem, prísť neskôr domov, jak ste dohodnutí. Au. A mňa boli chrba, no ja tiež mám čo sa ozývať, to pindy. Počkaj, ja koktám a nedostávam, balevi, ty nekoktáš. Koktanie je toto, keď prídeš, alebo zajakávanie je toto, keď prídeš a začneš, že... Sikula si. Toto je zajakávanie. Ale ty... Tvoj mozog, Valevi, nestíha spracovať vetu, ktorú chceš povedať, chápeš? Ty ideš povedať, že včera som išiel do mesta a ty to rozprávaš takto. Včera, včera som išiel, kde som skončil? Včera som išiel do mesta. No, toto povieš ty až takto. To je rozdiel, to nie je zajakávanie. Ivuje, dačo? Green, B2, Green, why you do rotating to A every round? Načo on furt do piči ide pred 100 Bčka, však to je jasné, že tam môžu ísť, keď majú otvorené B. Berem si mid, je máme Ačko pokryté proste, povie info, že je long, ale však tam je jeden hráč pre Boha. Jepn. Mne to nervy toto robí. Čo hráme, matchmaking na silver úrovni, či na čom? To ten rozmýšľa 5 rokov čo hodiť, potom keď už ide hádzať, tak potom sa ma pýta, čo mám za zbraň. But we got a player on the long. Yes, I knew. No, tak ostan na bečku ďalšie kolo. I might have fucked up. Hej, no. Rob tak, že by Radko nemal nervy, pretože zvrašťovač na čele sa. To čo mám za zbraň? To čo mám ja za zbraň teraz? Čo som ja kúpil za... Tunnel 2. Au! Flash. Ja s tým neviem, ľudia. Toto je zvláštne niečo. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker. No. A to je jak to s týmto zastrieľa? To ja neviem, kto prišiel na mechaniku tohoto strieľania, no ale tak pohode. Vaniko. No, bye. No a teraz ľudia 1 a 6. Stačí dať jedno, dve kola a máme to. To dáme, toto dáme normálne, ja som si istý. I can boost you. Poďte chlapci, verím vám. Kurva. Poďte ich rozbiť na madieru. Pekne. Dobre to začína. Maybe rushing main one. One vent room. Hey, what was money, bro? That door? Should I fuck up, thank you. Short one. Car inside. Ja som to mieril na hlavu. Ja som vedel, že to príde nablokovať alebo to strefne. Ale nedám ho. Smite má dneska formu jak piča a bude dávať proste každému 3 killy dokola. Jedného. O! Čo to bola za hlava toto? More, však na to nemieril ani na tú hlavu. Niečo sa mi tu nepáči. No dobre, tak ten tam kempí vážne celé kolo. Ježiš, ale na tom buste mal padnúť frak, tam nám ide. Can you boost me guys, please? No. Má úplne low. 20 HP, 18. Nice. Mamo, máte náčku. Pozor, budú boti, možno budú ísť z midu, pozor. Kors ste spawnu. Možno budú ísť. Viete o tom, že hráme proti jednému. Potrebujem. A zmidu. Čupni, poď čupnúť, prekvapím ho. Dáme tu bešku. Tu pôjde. Nie, spí tu. Dobre, pedor. Nás takto zabíja aj, ty kokos. Ja
Ja čítam dokonca týmu, ale písa za Sahu 3-0, že tá hra nevyzerá dobre, to je, chápeš, to je aj tak blbosť. Tá prvá hneď veta je taká, aký by si nás odpísal na začiatku, tá hra nevyzerá dobre. Čo na tej hre nevyzerá dobre, keď prehrávaš 4-0? Proste ti dajú eko a prvý nákup, čo máš. Čo na tom nevyzerá dobre? Nevyzerá dobre, keď je napríklad, neviem, 12-0. Ale na prvé to je hneď také odpísanie. Môj zlatý. Piči, ale chalani, ide mi to. Nič, ja som vy zabíjal ich jak jedné prasata obyčajne. Tu ja mám 23 kg? Zabite sa navzájom. Nie, to bolo... Au! Nebolo ja čo tie. Sorry, ja som myslel, že si enemy. Kokot. Dobre, tak teraz vyhrajte kolo. A niekde si ho videli? Nice. Poď sa prim. Nič ľudia, teraz sme si trošku poistili rančiky. Chudák týpek ostal sám, ale možno on bol práve ten, ktorý urobil morálku, jak urobil. Čiže... možno, že si hovoríme, že je chudačík a neviem čo možné, ale možno bol kokotík. A preto aj možno, že sa poodpájali všetci ostatní. Arab jazdí lepšie, hej, Mohamed! Toto autíčko je mega tam šikovné, toto červené, čo sa tam momentálne zastavilo. Ale veľmi dobre to vyzerá zo zadu, ten Fordík. Ja som idiot slabý v tej hre. Nevadí, to dobehneme ľudia, ja si dávam challenge ich dobehnúť. To poznám, bratku, neboj sa, to poznám, nič sa nedieje. Jak oboskal, jak poboskal normálne. Dobre, som v tesnej blízkosti za nimi, takže otázka kola, otázka. Takto jezdí, že je na tréningy, či? Takto ideme cez Košice, hej.